Žena idúca cvičiť musí v ruke zvierať slzotvorný plyn. Je toto normálne? Po zverejnení problému na ulici Alexandra Dubčeka sa na mňa obraciate s množstvom podnetov. Ľudia na podvrškoch už chcú spisovať petície, len aby sa tu nezgrupovali asociáli, ktorí tu požívajú alkohol a iné omamné látky. My sa máme prispôsobovať im. Problémy mi hlásite z celého mesta. Od etapy po Hviezdoslavovú, od podvrškov po Hronstav. Všetko to má spoločný menovateľ. Krik, rozbité fľaše, drzí výrastkovia a neprispôsobiví spoluobčania. Na čo sa čaká? Na ďalšie napadnutie? Na ďalšiu bitku? Ja som nečakal. A o tejto situácii som sa neformálne rozprával s kompetentnými z policajného zboru. Bezpečnosť sa musí riešiť rázne a v spolupráci oboch polícií. Lebo bezpečnosť nie je luxus. Je to základ. Pozrite si moje jednotlivé opatrenia tu v popise alebo na mojom webe. Pretože keď sa ľuďom dobre žije a cítia sa bezpečne, zostávajú.